Čo by mal každý tínedžer urobiť predtým, ako oslávi 18 rokov? Preložil a daboval kanál Redditoviny. Uži si posledné roky svojho tínedžerského života, hlavne s kamarátmi, pretože keď sa dostaneš do práce a začneš rozbíjať svoju kariéru, to isté urobia aj tvoji kamoši. Aj keď budete stále v kontakte, nájsť si čas, keď budete mať všetci voľno, môže byť čoraz ťažšie, aspoň podľa mojej skúsenosti. Mám len 2 kamarátov, s ktorými kúso komunikujem cez WhatsApp, ale určite ich budem otravovať, aby sme sa stretli a zabavili. Ten pocit, keď sa cítiš nezastaviteľný a telo ťa nebolí pri každom pohybe? Ak áno, tak potom to využi naplno. Taktiež sa snaž urobiť rutinu alebo nájsť aktivitu, ktorá ťa baví a pomôže ti udržať vysokú úroveň pohybu, nech už si v akomkoľvek životnom štádiu alebo situácii. Mnoho mladých ľudí má s tým problém. Keď skončia so školskou telesnou alebo keď začnú pracovať v kancelárii, je tiež oveľa ľahšie udržiavať a konfigurovať existujúcu fitness rutínu, než začať úplne od začiatku. V 30-ke sa zatiaľ vyhýbam väčšine tých bolestí, krčov a zmien v tele, o ktorých sa sťažujú moji menej aktívni rovesníci, jednoducho kvôli pravidelnej aktivite. Tvoje telo bude s vekom prirodzene slabnúť, ale pokiaľ nemáš nejaké vážne zranenia, máš nad tým stále istú kontrolu. Nesnaž sa dospieť príliš rýchlo. Užívaj si život a správaj sa ako dieťa. Ak máš rodičov a si s nimi aspoň v pohode, stráv trochu času s nimi, kým sú ešte mladí. Rýchlo starnú, nech ťa občas zahanbia, nech ťa otravujú. Budeš prekvapený, koľko ti to bude chýbať, keď budú starší. Stratil som otca, keď som mal 20, ktorý bol chorý väčšinu môjho života. Chodili sme spolu na dobrodružstvá. Vedel, že jeho čas sa kráti, takže kým mohol, nutil ma ísť s ním. Nenávidel som to a zároveň miloval. A teraz mám len krásne, ale zároveň ľutujúce spomienky. Pretože si prajem, aby som si viac vážil ten čas a nefrefľal tak, ako som to robil. Nauč sa variť. Potom sa nauč pripraviť 7 rôznych jedál pre 4 ľudí. Teraz máš 7 večerí, ktoré môžeš striedať počas týždňa pre rodinu 4, alebo môžeš byť najobľúbenejší spolubývajúci na vysokej škole. Niekedy sa potichu vykradneme v noci so svojím kamarátom a len tak bicyklujeme po dedine, kým naši rodičia myslia, že spíme. Je to pocit, ktorý už nezažiješ, keď budeš dospelý. Nielen pred 18-kou, ale počas celého obdobia, keď si mladý. Rob fotky, rob ich veľa, so všetkými svojimi kamarátmi, ľuďmi, ktorých stretneš. Každým, všade. Ja skoro nemám žiadne fotky zo svojho života v tom čase. A teraz ani neviem, ako som vyzeral vtedy. 12-18 rokov je čas, ktorý máš stráviť s kamarátmi. Vonku, vytvárajúc spomienky. Snaž sa pozerať na veci z perspektívy. Dospelosť je oveľa zábavnejšia. Budeš mať peniaze, slobodu. Zatiaľ si váž, že máš bývanie a jedlo zadarmo a žiadne veľké povinnosti. Buď vďačný k rodičom. Snažia sa. Sústreď sa na školu a budovanie svojej budúcnosti. Ako len najlepšie vieš. Nedostaň sa do problémov so zákonom, neotehotnej, ani nikoho neotehotni a vyhni sa herpesu a buď odvážny v láske. Povedz svojim krašom, čo cítiš. Bude to trochu klišé odpoveď, ale pravdepodobne preto, že je to naozaj dôležité. Skús veľa vecí. To je moja top rada. Tvoj cieľ ako tínedžera by mal byť nájsť svoje vášne v živote čo najskôr, aby si ich mohol rozvíjať, kým nie je neskoro. Čím viac vecí vyskúšaš a zistíš, že sa ti nepáčia, tým bližšie si k tomu, čo miluješ. Nestrieľaj len tak náhodou. Zoznam sa s osobou, do ktorej sa ty zamiloval. Stráv čo najviac času s kamarátmi robením zábavných vecí. Využívaj svoj čas naplno. Tvoje najväčšie ľutovania, keď budeš starší, budú: kiež by som urobil XYZ, alebo kiež by som sa naučil, že XYZ nemám rád skôr, a tak ďalej.